Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa webovému vývoju, úžasnom prostredí hry. Code Combat. Čaká nás level prepínanie. Prepínaj triedy, aby si zvýšil interaktívnosť svojej stránky. Keď klikneme na tento obrázok, vidíme, že sa zväčší. Keď na neho klikneme znovu, sa zmenší a tak stále dokola. Tomuto hovoríme prepínanie tried, pretože k tomuto obrázku je priradená nejaká trieda a keď na neho klikneme, tá trieda sa tomu obrázku pridá a keď na neho klikneme znovu, tá trieda sa mu odoberie. No a máme urobiť niečo podobné s týmto nadpisom. Zatiaľ je tento nadpis bez triedy, keď na neho klikneme, tak sa mu tá trieda pridá, čím sa nadpis zväčší. Klikneme znova, trieda sa mu odoberie. No a na to prepínanie tried budeme používať túto funkciu. Skript, to je táto časť stránky. Ako vždy, najskôr musíme získať prístup HTML elementom. Máme tu obrázok a nadpis A1. K obrázku získame prístup tu pomocou funkcie $, to je funkcia skrinice jQuery. Tento raz obrázok ani nadpis nemajú žiadne ID. Preto tu nevidíme ten symbol hashtagu. Ani tu, ani tu. Takže tu máme prístup k obrázku, tu máme prístup k nadpisu. Tu máme funkciu, ktorá bude plniť úlohu ovládača udalosti. A v jej tele máme tento objekt obrázok s metodou prepni triedu. A ako argument sa používa meno tej triedy. A definícia tej triedy je tu v štýloch, konkrétne v tejto časti. Bodka je CSS symbol pre triedu. A keď k tomu nadpisu alebo aj obrázku pridáme triedu expand, tak sa zmení šírka toho elementu na 100%, to znamená na celú stránku, a mení sa aj veľkosť písma na štvornásobok pôvodnej hodnoty. Zatiaľ to funguje iba pre obrázok. Použijeme túto metódu na prepínanie tried, na pridávanie a odoberanie triedy aj pre nadpis. Takže máme objekt nadpis, zavoláme metódu od knižnice jQuery prepni triedu, ktorá potrebuje jeden argument, ktorým je meno triedy. No a na tomto riadku to prepájame všetko dokopy. Prepájame objekt, udalosť a ovládač udalosti. Takže keď klikneme na obrázok, tak sa zavolá ovládač udalosti, zavolá sa táto funkcia. Ktorá urobí to, že sa zväčší obrázok a zväčší sa aj nadpis, ak neboli zväčšené. Ak boli zväčšené, tak naopak sa zmenšia a menšia sa vtedy, keď sa im tá trieda odoberie. Zatiaľ to funguje iba na obrázku. Chceme, aby to kliknutie fungovalo aj na
spise. Takže použijeme tú metódu on, pomocou ktorej pridávame k udalosti kliknutia ovládač udalosti. Používame pre kliknutie na obrázok aj pre kliknutie na nadpis rovnaký ovládač udalosti. Môžeme si to vyskúšať. Takže klikneme na nadpis. Zväčší sa aj nadpis, aj obrázok. Klikneme na obrázok. Zmenšil sa aj obrázok, aj nadpis. A ešte tu máme poslednú úlohu. Kliknúť na tento nadpis. A naša úloha je splnená. Končím túto lekciu, kde sme sa naučili pracovať s metodou jQuery Toggle Class, ktorá buď pridá triedu, alebo odoberie triedu. Pridá, odoberie, takto stále dokola.